Keď nevieme, či máme použiť zámeno oni s mäkkými alebo zámeno oni s tvrdými, pomôžu nám ukazovacie zámená ty, tie. Napríklad rytieri, akí rytieri, tí rytieri, čiže oni. Huslisti, akí huslisti, tí huslisti, oni. Chlapci, akí chlapci, tí chlapci, oni. Mravce, aké mravce, tie mravce, čiže oni. Svetre, aké svetre, tie svetre, čiže oni. Domy, aké domy, tie domy, oni. Osobné zámeno v nominatíve množného čísla oni s mäkkým i sa používa v prípade, ak vo vete zastupuje životné podstatné meno mužského rodu. Napríklad, rytieri nosili meče. Oni nosili meče. Rytier, životné podstatné meno mužského rodu. Používa sa ale aj vtedy, keď sa vo vete mieša ženský aj mužský rod. Napríklad Peter a Lea sa smiali. Oni sa smiali. No a aj vtedy, keď nevieme určiť rod, teda máme k dispozícii len sloveso. Čítali časopis. Oni čítali časopis. Na všetky tieto kategórie odkazujeme ukazovacím zámenom tí. Vo všetkých ostatných prípadoch používame osobné zámeno oni s tvrdým i, teda vtedy, ak vo vete zastupuje životné podstatné mená ženského rodu, ženy čakali v čakárni, oni čakali, životné podstatné mená stredného rodu, deti sa hrali, oni sa hrali, líca boli červené, oni, neživotné podstatné mená mužského rodu, domy sú postavené z tehál, oni sú postavené, stromy na jar krásne kvitnú, oni krásne kvitnú. No a zvieracie podstatné mená. Holuby lietali po námestí, oni lietali. Pandy lenivo posedávali v tieni, oni lenivo posedávali. Na všetky tieto kategórie odkazujeme ukazovacím zámenom tie. A teraz vy. Ako nahradíme podmet v týchto vetách? Zámenom oni alebo oni? Naši študenti sú kreatívni. Tí študenti, oni, životné mužský rod. Bábätká sa usmievajú. Tie bábätká, oni, životné stredný rod. Údaje sú prekvapujúce. Tie údaje, oni, neživotné mužský rod. Pacientky sa vyliečili. Tie pacientky, oni, životné ženský rod. Mačky na nás úprene hľadeli. Tie mačky, oni, zvieracie ženský rod. Programovali celé popoludnie. Oni, nevieme určiť rod. Poslanci aj poslankyne sa snažili argumentovať. Oni, vo vete sa mieša ženský aj mužský rod. Ostatné docvič v cvičebnici, ktorá ťa pripraví na skúšku. Nájdeš tam aj interaktívne cvičenia, videá a testy.